Ľudia v maďarskej dedine Karácsont, v ktorej žili oba manželské páry, sú zhrození a smutní. Dve sestry a ich manželov dobre poznali. Dnes už pre nich len zapaľujú sviečky a spomínajú. Už viac ako 55 budov zničil požiar, ktorý zúri v Kalifornii. No a teraz niečo milé a malé. Ako sme už spomínali, naša spravodajská rodina sa opäť rozrástla. Reportérka relácie Top Star Nora Hamarducká je od pondelka mamičkou. Tak sa teda zoznámte s malým Oliverom. Ťažké chvíle si prežilo 14-ročné dievča z Trstenej. Na nič netušiacu 8-čku na bicykli na ulici Skríkov zautočil agresívny kaukazský ovčiak menom Cézar, ktorý ťahal za sebou dvojmetrovú reťaz. Chvíľu ju hrízol, potom ho spacifikoval privolaný policajt. Polícia začala trestné stíhanie vo veci prečinu ublíženia na zdraví. Amatérska reštaurátorka sa rozhodla, že opraví chátrajúcu fresku Krista z diela pochádzajúceho z 19. storočia. Si plážového volejbalu nemusia za týmto letným športom vycestovať k moru. Môžete si ho zahrať aj u nás. Na plán sa podľa nemeckých médií pripravuje v Európskej centrálnej banke. Zadlžené krajiny si nevedia poradiť a požičiavajú si na trhoch priveľmi draho. No a práve nový recept z kuchyne Centrálnej banky im má pomôcť.